Čaute všetci, vítam vás pri novom videu a v prvom rade vám chcem zaželať v novom roku len a len to najlepšie. A už keď sme pri tých najlepších veciach, tak si o nich aj trošku povyprávame. Takže reč bude o ďalekohľadoch a ako si vybrať ďalekohľad, aký bude pre teba ten pravý, lebo viem z vlastnej skúsenosti, že to bola pre mňa veľká dilema, aký ďalekohľad si vybrať. A z počiatku som robil veľa chýb a možno, že vás od týchto chýb nejako vyvarujem. Takže v prvom rade, ako aj pri všetkom, cena rovná sa kvalita. To isté platí aj pri ďalekohľadoch. Takže, ak si kúpiš nejaký takýto ďalekohľad, ako je Solognac, toto je 10x42 a stál nejakých 130 eur. Akože dá sa cez to dívať, ale tá kvalita nie je nič moc. A najmä keď si už nejaký starší človek a máš trošku problémy so zrakom, tak takýto ďalekohľad je úplne na prd. A hlavne v zlých svetelných podmienkach, i keď tam oni píšu neviem aké výhody, ale sú to iba sračky. Čiže toto máš ďaleko a za 130 eur a keď si priplatíš, a aby som nezabudol, na stránke www.huntingland.sk v sekcii ďalekohľady Minox, na všetky ďalekohľady Minox máš 10% zľavu pri použití zľavového kódu RADOVAN. To vám všetko napíšem do popisu videa. Takže keď si priplatíš nejakých možno 70 eur s tým, že využiješ ten zľavový kupón, tak už môžeš mať niečo takéto a je to neporovnateľne lepšie. Takže ak si nedočkavý, tak to je veľký problém, ale ja by som si radšej trošku pošporil a kúpil si niečo lepšie. Lebo je to vec, ktorú budeš dlho využívať. No, teraz aký ďalekohľad si vybrať? Tuto vpredu máte nejaké parametre, čísla, napríklad toto je 8x42. 8 znamená približenie, 8x vám to priblíži a 42 je priemer tejto čočky. Tento ďalší, pre mňa je osmička najlepšia, najvýhodnejšia a ja vám poviem prečo. Takže všetky ďalekohľady mám 8x, ale tento už je 8x44 a tento miláčik už je 8x56. To vidíte na tých predných čočkách. Približí vám to každý rovnako, akorát tu je rozdiel v tých predných čočkách. Aj si povieme, čo to znamená. Čiže čím väčší priemer tejto prednej čočky, tak tým máte lepšiu svetelnosť. Viacej vám pohltí svetlo ten ďalekohľad, viacej svetla sa dostane dnu a tým lepšie vidíte v nejakých zhoršených podmienkach, ako je teraz napríklad, kde je večer alebo skoro ráno zašera alebo v noci pri splne. Takže s týmto 8x56 budeš vidieť 100-násobne lepšie ako s týmto 8x44. Lenže nevýhoda je tá, že tento už je veľký, dosť veľký, ťažký, je to už masa, je proste ťažká vec a toto je také maličké a o tomto ani nehovorím, že to je také, že to praštíš do vačku a ideš, alebo hoci kde inde. A dostávate k tomu ešte takéto uzdrak tým inoxom. No, takže keď si nejaký turista, že nejako tú zver moc nepozoruješ, ale chceš sa pozrieť niekde do diaľky, alebo prípadne keď pri turistike zbadaš nejaké zviera, tak si ho chceš pozrieť, tak je pre teba najlepšia voľba asi niečo takéto malé, ako je 8x42. Tento konkrétne je zo série X-Lite. A nosiť so sebou na turistiku nejakú takúto veľkú habaďuru asi nebude, boh vie čo, keď nachodíš, neviem, 30-40 km za deň, tak ťa bude z toho krk bolieť. Takže na nejakú turistiku by som použil určite toto, prípadne ak máš viacej peňazí, tak môžeš to mať nejaký záložný ďalekohľad hodený v šuflíku v aute, že
počas jazdy niečo zbadaš, tak si to môžeš pozrieť cez ďalekohľad. Čiže na turistiku by som odporúčil malý, ľahký, skladný do batohu. No, ak si už nejaký poľovník, alebo proste fotograf prírody, alebo niečo, že chceš fotiť zvieratá, pozorovať zvieratá, tak už potrebuješ niečo trošičku lepšie. A samozrejme je tu reč o tých predných čočkách. Mimochodom sú vodotesné, takže nemusíš sa bať. To je ďalšia vec, na ktorú by som poukázal. Do prírody sa chodí za všelijakých zlých podmienok, či prší, sneží, mrzne, alebo sú extrémne horúčavy. Tie minoxy to úplne v pohodičke zvládajú. Dokonca tento minox, to je zo sérii XHD, všetky sú akože minoxy sú nemeckej výroby. Tento konkrétne môžeš ponoriť niekde, hodiť do jazera a za pol hodinu si ho môžeš vybrať a absolútne nič sa mu nestane, čiže je plne vodotesný. Ja som vám myslel, že vám tu poviem aj nejaké úplné parametre IP a neviem, aké všelijaké skratky presné, ale poviem vám to sedliackým rozumom a nebudem vám to tu ani vám, ani sebe sťažovať. Takže skončili sme pri nejakých tých pozorovaniach zvierat, poľovníci, wildlife fotografii. Je to za zhoršených svetelných podmienok. To je to, čo som vám hovoril o tej prednej čočke. Že čím väčšia predná čočka, tým máš lepšie zorné pole a tým viacej ti pohltí ten ďaleko od svetla a tým lepšie vidíš zvieratá večer. Prečo 8-krát? Pre mňa je 8-ka taká úplne zlatá stredná cesta, pretože čím máš väčšie to približenie, toto 8-krát, tak tým máš aj menšiu svetelnosť samozrejme. A zároveň tie väčšie približenia, keď sa ti trasú ruky a máš veľké približenie, tak ten obraz je úplne v prdeli roztrasený, nemá to akože žiadnu stabilizáciu ani nič podobné. Takže jedinou stabilizáciou je pevný stisk tvojej ruky. Čiže nejaké tie, čo ja viem, 12-krát alebo 16-krát zväčšenie, to by som odporúčil skôr na nejakú športovú streľbu, že si ten ďaleko hľadaš niekde na statív a pozrieš sa, kde si strelil, alebo prípadne pre nejakého ornitologa, ktorý potrebuje sledovať nejaké hniezdo orla alebo nejakého iného dravca, že to dá znova na statív a len sa díva do toho hniezda, tak na také veci sú v pohode. Ale čo sa týka sledovania takto zvery, za prvé, čím väčšie zväčšenie, tým horšia svetelnosť a tým horšie sa ti to udrží v ruke. Čiže budeš chcieť prečítať nejakého jelenia a bude to osmorák, ale budú sa ti teraz tak ruky, že budeš vidieť 16-ráka. No, čo by som vám ešte k tomu v rýchlosti povedal? Je to ťažké do čo najmenšieho časového limitu sa zmestiť a povedať čo najviac informácií. Takže ja idem teraz sekundičku porozmýšľať. No, a už ma nič moc nenapadá. Takže si to zhrnieme. Ak si poľovník, alebo ideš sledovať zvieratá, že sedíš takto na jednom mieste, ako som ja, tak 8 alebo 10 krát násobné zväčšenie maximálne. A čím väčší priemer prednej čočky, tým lepšie. Keď už je reč o tých čočkách, pri tých lacných ďalekohľadoch máte plastové skla a sú všelijako zafarbované. Takže tá príroda, aj tie farby okolo sú není práve, sú umelé. Tu máte čiré, čisté skla, není sú nejako zafarbované, takže máte krásny obraz. Aké je to v realite, také je to aj cez ten ďalekohľad. Je tam krásny kontrast, žiadne iné zafarbenia. Takže určite by som si priplatil, no ešte som vám neukázal. Máte tu na všetkých výsuvné tieto očnice, alebo ako sa to volá, čiže si to môže každý prispôsobiť na nejakú svoju veľkosť oka. No veľkosť oka, to je na čo som povedal. Neviem, keď máš nejaké dioptrie, okuliare alebo čo, tak ja to nosím vždy takto vysunuté, tak sa mi pozerá cestou najlepšie. Takže ak si poľovník alebo sleduješ zvieratá, niečo takéto. Ak si iba turista, čo najmenší, ale zase nie nejaký lacný šmejd, určite by som už trošku zainvestoval do tej značky. A zlatá stredná cesta bol pre mňa tento ďalekohľad, je to 8x44, není ani veľký, má celkom fajn svetelnosť v horších podmienkach,
a je to good. Nad týmto ani nerozmýšľajte. To môžete kúpiť tak deťom a pokaziť im zrak a radosť. Toľko odo mňa asi všetko. Nezabudnite využívať ten zľavový kód pri takýchto ďalekohľadoch, ktorý stojí už 1000 eur, tak tých 10% vám spraví peknú sumu. Pri tých lacnejších to moc tú sumu nejako neskreše, ale každé eurko sa počíta. No a ďalšia vec, keby ste si kúpili s takýmito parametrami ďalekohľad napríklad Swarovski alebo ja neviem Leica, tak si pripravte nejakých 4, 5, niekedy aj 6 tisíc. A to už je pre mňa dosť prehnané. No a toť vše. Teraz musím všetko pobaliť a nechce sa mi. Vôbec sa mi nechce. Dneska je všetko úplne narýchlo. Na poslednú chvíľu vám točím toto video a ešte chcem pozrieť nejakú zver, takže teraz musím zavrieť klapačku, nahodiť chytro 600 objektív a čakať, či sa niečo ukáže. Takže štartovné video do roku 2022 máme za sebou a čoskoro sa vidíme pri nejakých akciách.